Super. Vieš, mám taký nápad, Ramon. Áno. Mal by si tým našim klobáskam urobiť trochu väčšiu reklamu, ak mi rozumieš. Zoznámiť nášho zákazníka s ponukou a s cenami. No tak bež, utekaj, rýchlo, choď, Ramon. No, choď. A čo máš pre mňa? Sokolo, ty budeš vyrábať dietné sendviče. Rozumieš? Dietné? Ako dietné? Ľahké. Dietné. Salámy. Menej salámy, polovičnú dávku. Áno, nezabudni. Sendviče, čerstvé sendviče. Čo sa deje? Ukáž? Privedieš nás na mizinu. Prečo? Lebo tie sendviče sú studené. Čože? Sú studené, musia mať 75 stupňov. A to tu mám podľa teba pobehovať s teplomerom a neustále to kontrolovať, alebo čo? Isté, budeš tu pobehovať s teplomerom a okrem toho budeš pekne krútiť bokmi. Naši zákazníci od nás očakávajú absolútne No, dokonalé podľa teba mám služby, no. chodiť takto? Presne tak. No, dobre, tak ja budem chodiť takto. Sendviče. Do toho. Á, miláčik, ty si sa fakt narodil pre obchod. Ty si rodený šéf, môj drahý. Ďakujem, drahá. Môžem? Ahoj. Dúfam, že ti nevadí, že je tu so mnou kamarát. Vieš, že v noci sa sama bojím. Zdravím, som Sergio Costa. Veľmi ma teší. No, tu ma máš. O čo ide? No, lenže ja som s tebou chcela hovoriť o samote. To je v poriadku, kamarát. Áno, no vieš, ale... Pokojne ostanem vonku. Nie, Nechcem by bolo prekážať. najlepšie. On sem prišiel so mnou. Nechcem, aby odišiel. Musím s tebou hovoriť o samote, Milagros. Tak dobre. Počkám ťa v aute, áno? S Bohom. Počkáš ma? Ďakujem. No? Mili, prečo si mi klamala? Čo je? Nie, Ramon. Čo? Takto sa klobásky nepečú. Ide to dobre. Nie, čo to nevidíš, Ramon? Čo nevidím? Niektoré sú pripálené, niektoré nedopečené, tak toto predsa nemôžeš robiť, rozumieš? Nemôžem predsa kontrolovať každú klobásu, či už je hotová. Nemám iba toto. Musím chodiť za Sokoro a musím ich roznášať v sále. Ako to mám všetko stihnúť? Dobre vieš, že sa to nedá. Ja som to stihol. A bol tu sám. Bol som tu sám, áno. Tak dobre, pozri. Ak ste proti mne zaujatí, lebo som tu teraz šéf, mám pre vás jednu dobrú radu. Ak nie ste schopní... Môžem vedieť, čo sa tu vlastne deje. Nie som spokojný, Sokoro. Áno, každý predsa vie, že ja som na klobásky odborník. No dobre, možno si odborník, ale ja som tu capo di tutti capi. Čo? Ja som tu teraz šéf. Šéf? Áno, a preto ma všetci v podniku musia počúvať. A tak, keď poviem, že tie klobásky sú nedopečené, tak mám pravdu. Áno? Tak to tu chodí, Vieš jasné? ty čo? Komu sa Vieš to ty tu čo? nepáči, ten tu Počúvaj, keď si nemusí taký byť, múdry, jasné? rob si tie klobásky sám, môj zlatý. Čo to do nej vošlo? Sokoro, myslím si, že by sme mali dať poriadnu príučku. Nech si to tu pekne robí sám. Morgan, ty si naozaj úžasný, ty si muž mojich snov. Čo je to s nimi? Závidia mi? Isté, že ti závidia, lebo teraz si ich šéf. Pardon, To bolo naposledy. tak je to dobré? Neklamala som. Ivo je s tebou. Kde? Nevidím ho. Nie, Milagros, nežartujem. Potrebujem, aby si mi povedala pravdu. Musím totiž to vedieť, na čom som. Tak o to ide? Áno. To som nevedela. O Ivovi nechcem hovoriť. Na čo vlastne potrebuješ vedieť, kde je? Milagros, prosím ťa, neber mi ho. Nie. Láska sa nedá vziať. Máš ju, alebo nemáš. Nedá sa vziať. Musím niečo urobiť. Ja musím niečo urobiť. Áno? Nie. Skúste odstraňovať škvrn, to je osvedčené. Veľmi pekne vám ďakujem. S Bohom. Bernardo, Áno? Berny, Áno. tu som. Ale kde?
Tu som. Zvlásť sa, nemám chvíľu pokoja. Bernardo, viete o tom, že máte pokrčené sako? Áno. Kde? A čo tá košeľa? A čo... Čo je pardon, s tou? pozor na motýlika. Prestaň ma obchytávať, Rocky, dobre? Musíte sa o seba viac starať, inak vás vyradí. Som predsa majordom, takže nemôžeš... Ale tu nie ste majordom, tu ste vyhadzovač. A keď sa o seba nebudete starať, tak vás vyrazí. Správne, nech ide. Máte padáka. Ja mám padáka? To Isté. je ale nezmysel. Ty si sa zbláznil. Veď ty ma nemôžeš prepustiť. To je smola, to je smola. Prečo ho nemôžeš prepustiť? Prečo nie? Pretože si ma nenajal. On si ma nenajal. Je to tak. Čo je tak? Má pravdu. Bernardo, mám pre vás návrh. Najmem si vás za dvojnásobok platu, ktorý dostávate u nás doma. Naozaj? Počuli ste dobre? Dobre. Prijímam. Prijal to? Teraz ho vyhoď. Ďakujem. Máte výpoveď, Bernardo. Dovolte, dosť, vy ste sa zbláznili. Máme pre teba novinku, Rocky. Ako to, že nepracujete? Raz, dva, tri, odchádzame! Tak ti treba. Šéf, čo? Šéf! Ďakujem ti, že si ma odprevadil. Áno. Prečo mi nepovieš, o čom ste hovorili? Lebo to nebolo dôležité, bola to len chvíľka. Áno, vieš, ja len nechápem, prečo si išla za Ivovou snúbenicou. Vieš, že je jeho snúbenica? Áno, videl som ju vtedy v kancelárii. Prečo si sa jej predstavoval? Vtedy sme sa nepredstavili, iba som ju tam videl, nič viac, chápeš? Ahoj. Sergio odchádza však? Áno, áno. Už pôjdem, takže ahoj. Ahoj. Ahoj, maj sa pekne, bolo to pekné. Ahoj. Čau. O čo išlo? A ty ma nepoboská živo? O čo išlo? Toto mal byť bosk? Najprv mi povedz, o čo išlo. Ty žiarlíš. Nie, nežiarli, mne je to úplne jedno, Ešte raz, fakt. toto mal byť bosk. O čo išlo? Odviezol ma k Florencii. K Florencii? K Florencii. K Florencii? Florencii. Prečo si tam išla? Florencia mi povedala, že ťa mám nechať. A mám? Môžem vedieť, čo sa deje? Je mi zle, nevidíš to? Toto počúvam celé roky. Nechaj si tie poznámky, prosím. Tak prečo si neľahneš? Nemôžem spať. Brata mám vo väzení Aha. a mojim 2 deťom hrozí, že si zničia život. Dosť stačilo, tvoj brat ma nezaujíma. A čo je s Vicky? Ja mám 2 deti. Zaujíma ma moja dcéra. Ten šofér. Ale prestaň, Vicky je z toho už vonku. Si istý? Vicky mi neklame. Tak hovor, čo sa deje s Ivom? Prečo sa pýtaš, keď ťa nezaujíma? Ivo. Chcem s tebou hovoriť. Musí to byť teraz? Ja si pôjdem ľahnúť, vstávam skoro ráno. Dobrú noc. Milý, dobrú noc. Dobrú noc. O čom chceš hovoriť? Môžeme ísť do tvojej izby, Ivo? Poď ďalej, mama. Ivo. Ivo, prosím ťa. Musíš to ešte raz zvážiť. Veď vieš, že si z dobrej rodiny. Áno. Máš budúcnosť a raz budeš mať nádhernú rodinu. Takú, ako je tá naša. Musíš rozmýšľať. Rozmýšľam, mama, rozmýšľam. Nie som hlupák, rozmýšľam. Ale hlavne cítim. Nemôžeš si vziať také...
také dievča. To nemôžeš. Povedal som ti, že ju milujem. Milujem ju a viem, že s ňou budem šťastný. Uvedom si, že ničíš našu rodinu, ničíš mňa. Nie, ja neničím vôbec nič, mama. Áno, ničíš ma, lebo sa od hanby prepadnem, preto ma ničíš. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc, mama. Nemyslí si, že bude po tvojom. Nedovolím, aby si ho zničila. Si sama? Áno. Budeme aj ďalej predstierať, že sa nepoznáme? Nie, to nemusíme. Prekvapilo ma, keď som ťa videl s Ivom vo firme. Chcel som ťa pozdraviť, ale napadlo mi, že by sme naše priateľstvo ťažko vysvetľovali. Ale my už nie sme priatelia. Máš pravdu, bol to iba jeden deň a jedna noc. Sergio, prosím ťa, mohol by si na to zabudnúť. Veľmi dobre vieš, že som vtedy bola úplne Vtedy na dne. som ťa utešoval. Áno, máš pravdu. Smiem ti niečo povedať? Nie, Chýbala si mi. povedala som, že nemôžeš. Ja viem. Ale vieš, že by som ťa... Keby to boli iné okolnosti, nenechal odísť. Čo to hovoríš? Hádam, si ma nemiloval? V jednom momente áno. A teraz? Teraz je to preč. Teraz už konečne viem, čo je to láska. Iste. Milagros. Milagros. Tiež ma prekvapilo, keď som ťa s ňou videla. Myslela som si, že sa budeš ženiť. Skončilo sa to našťastie. Bola by to tragédia. To kvôli Milagros? Áno, možno. Milagros. Koľko? 700. 700. Na ranný ťah 700. Dobre, čo? Rapalo, už to vieš? Nie, zatiaľ ešte nič nehlásil. Bol som na chodbe, prijímaš ešte stávky? Ale už iba jedno číslo. Iba jedno, hej, 11. Dobre, 11. A do Národnej lotérie, áno. Perfektné. Počuj, teraz nemám peniaze, ale... To nevadí, ja ti verím. Verím ti, upokoj sa. Veľmi pekne ti ďakujem. Počúvaj, sme veľmi radi, že si tu. Máme prečo žiť, chápeš? Teraz sa máme na čo tešiť a rýchlejšie to odsýva. A vieš, ako sa tomu hovorí, Vito? To nie. Obchodný prístup. No je to... No, niekto tu musel zorganizovať lotériu. Bolo to pole neurané. Nie.